Mikuláš zavítal do mesta Liptovský Hrádok aj v tomto roku, a to presne 6. decembra. Deti sa na Mikuláša tešia celý rok a keď konečne príde tento deň, ich radosť je neopísateľná. Mikuláš na koči v spoločnosti svojich pomocníkov, čertov a anielov už tradične potešil deti v rôznych častiach nášho mesta. Začal na parkovisku pri bývalom Lidl outlete, pokračoval pred mestský úrad. Mikuláš spoločne s deťmi rozsvietili vianočnú výzdobu na ulici SNP, stromček pri vstupe do mesta a taktiež vianočný stromček pred mestským úradom. Cesta Mikuláša ďalej viedla na Vyšné fabriky, odtiaľ k Haligandia, ku kultúrnemu domu, kde sa deti opäť stali pomocníkmi a svojim odpočítavaním rozsvietili snehuliaka. Svoju cestu na koči po uliciach Liptovského Hrádku Mikuláš zakončil v mestskej časti Dovalovo. Pesničky a básničky deti Mikuláša potešili, odfotili sa s ním a domov si odniesli sladký mikulášsky balíček. Mikuláš darčekmi potešil takmer 520 detí. Mikuláš v tento deň zaháľal a podvečer sa rozhodol potešiť deti aj na ľadovej ploche športového komunitného centra v Liptovskom Hrádku. Mikuláš so svojou mikulášskou družinou si obuli korčule a zapojili sa do korčuliarskeho kolotoča. Mikulášsky deň je pre deti krásnym sviatkom, ktorý im prináša nielen potešenie zo sladkosti a darčekov, ale aj množstvo zábavy, smiechu a nezabudnutelných zážitkov. Tento deň je spojený s magickým momentom, ktorý zostáva v ich srdciach a spomienkach na dlhé roky.